za prianie na meniny. No a dnes tu mám veľmi úspešnú žienku z východu. Je mi veľmi srdcu blízka, lebo je totálne autenticky si buduje to svoje podnikanie. Keďže som sama budovala kedysi network marketingové podnikanie úplne z nuly, tak vlastne vidím sa v jej aj krokoch, aj príbehu. A myslím si, že Radka je veľkou inšpiráciou pre ženy. Ona má vlastne malú dcérku, to všetko ju vyspovedáme. A ona miesto výhovoriek naozaj hľada cestičky. Takže chcela by som, aby bola inšpiráciou pre ďalších ľudí, ktorí robia network marketing, pre ďalšie ženy, pre ďalšie maminy, pre ďalšie východniarky, pre proste inšpiráciou pre ženy, aby to počuli ženy, ktoré to majú počuť. Hneď na začiatku vás poprosím vyzdieľať toto video medzi ďalšie ženy, ktoré robia network marketing, ktorým by ste chceli ukázať, že sa to dá, ktorým by ste chceli ukázať, že je to možné, ktorým by ste chceli ukázať, že limity vlastne neexistujú. Jediný limit máme my nastavený v hlave, pretože to, čo vám dneska odovzdá Radka, ja verím tomu, že bude veľmi, veľmi prínosné. Takže Radka, ja ťa vítam na dnešnom liveku. Ďakujem pekne, čaute. Áno, Radka, povedz nám na začiatku o tebe. Ako si začala robiť network marketing, ako dlho robíš network marketing a čo ťa tak chytilo, že si začala s tým pracovať, aj keď si bola vlastne na materskej a tiež ako máš veľkú dcerku, aby sme sa trošku dostali do toho, v akej ty si bola situácii. áno, tak ja robím network marketing rok, vlastne od minulého novembra, hej, rok a mesiac. A keď moja dcerka mala rok, tak vtedy som si povedala, že moja líderka teraz robila nábor. Ona ho robila už v septembri a vtedy som tak váhala a potom som sa neskôr pridala na taký call 29. oktobra, to si budem stále pamätať, ktorý mal názov, že ako ti online podnikanie vie zmeniť život. A vtedy to už bol taký doťuk, že vtedy som si tak uvedomila, že proste idem do toho, tým, že ja som bola zákazníčka 2 roky v tej našej firme a bola som extrémne spokojná, čiže ja som aj veľa vecí vedela, ja som veľa mala aj napozerané od tých bab, ktoré robili, tak som si povedala, že idem to robiť, ale idem to robiť full. Neidem to robiť tak, že skúsim a tak ďalej, lebo to si ma aj ty naučila, že to podnikanie skúša nás, nie jeho. Takže ja som išla do toho úplne naplno s tým, že a mala som to silné prečo. Lebo mňa sa potom aj dievčatá s tým pýtali, že prečo si Radka, ty nezačala skôr, keď si bola taká spokojná s tou značkou aj tak. A s mužom sme sa o tom bavili a on, že no prečo? No lebo si nemala to prečo silné vtedy, hej? A už som mala, hej, tak som taká, že OK, že začnem, ja nemám čo stratiť, len získať, lebo to online podnikanie je naozaj také, že máme všetko na tácke a už je len na nás, ako my s tým naložíme. Čiže ja som povedala, že idem do toho, idem úplne, že prekonávať svoje komfortné zóny a prvá taká bola vlastne vystupovať online. Hej. Ja som sa rozhodla online cestou, nie offline, aj keď je to super kombinovať, aj to kombinujem, ale 90% som online, pretože som doma s malou, teraz má 2 roky a proste mne je komfortné byť doma, byť s ňou, aj keď pracujem, som proste v inej izbe, keď treba, ja z tej izby vyjdem, ja nemusím nikde ísť preč, nemusím si hľadať žiadnu babysitterku tým, že nemáme tu pomoc, sme obidvaja z východu, my žijeme na západe, takže jednoducho toto bola tá moja cesta a jediné, čo ľutujem, je, že som je začala skôr, lebo v network marketingu je veľmi veľký potenciál, je miesto pre každého šikovného, ktorý chce proste rásť, ktorý chce si v živote niečo dokázať a vlastne vybudovať. A mne sa naozaj za ten rok zmenil ten život k lepšiemu, pretože um, ja som si upratala tú hlavu, upratala som si ten mindset. Veľa som pracovala s tými vzorcami z detstva, kedy to bol taký ten jediný môj boj, že vystúpiť to online, že aby ma ľudia videli, hej, lebo proste ako sme boli učení, no nerozprávaj, radšej nič nehovor, neukazuj sa. A ja som toto tak prebúrala a ja som sa cítila tak slobodná. A fakt tak, že bože, veď mne nikto ani neoblíži, ani nič. Ja som si povedala, že Radka, akokoľvek by si sa rozhodla pre hociakú prácu, aj tak sa nájde niekto, kto povie, že s tým nesúhlasí, alebo že je to nejaká somarina, hej. Takže ja som si povedala, že OK, ja som sa rozhodla takto a proste idem na tom makať, idem na tom pracovať, je mi jedno, ako dlho mi to bude trvať, ale proste ja nemám čo stratiť, ja som proste doma a budem robiť všetko preto.
Moja dcerka je fakt prispôsobivá, fakt je kľudné babetko, čiže ja samozrejme mám aj tie svoje dni, kedy nie, ale proste snažím sa ten balans taký nájsť, ako Tomáš Baťa vraví, 8 hodín práce, 8 hodín život, 8 hodín spánok. Aj keď sa mi to nedarí, pretože stále ja mám pocit, že pracujem, lebo je to proste také nevyspytateľné, že zákaznička napíše o 10. večer, tak proste odpíšem. Už keď mám ten tým, už som viac taká žiadaná, ale mne to nevadí, pretože ma to baví a ja to neberiem ako takú prácu, ale ako také hobby. Mhm. Čiže tam sa to tak pospájalo, že vlastne stále som obdivovala také ženy, biznis mamy, ktoré pracovali, boli aj mamou, ale popri tom si niečo budovali, hej. Čiže to ma na tom tak strašne bavilo a to sa mi tak páčilo. Čiže ja som do toho išla s tým, že naozaj ja som tú spokojnosť prenášala na tie zákazničky, tým, že ja som mala strašne veľa vecí vyskúšané, veľa produktov mi pomohlo, tak ja som išla naozaj s cieľom pomôcť tej žene, Mhm. hej. Že nie, že zarobiť, Mhm. ale proste pomôcť. Ja som nevidela na začiatku tie čísla, ja som proste išla. Mhm. Ja vravím, že pre mňa nie ani tak ten cieľ, ktorý som si aj dala a dokázala, ale ten progres, tá Mhm. cesta. Hej, že ten cieľ to už bola taká čerešnička na tej torte. Mhm. OK, ja ti do toho hneď skočím, lebo dva momenty viem, ktoré si teraz povedala, s ktorými sa ženy bežne stretávajú z mojej praxe. Naozaj, že ja som častokrát počúvala počas mojej network marketingovej kariéry. Prvá dôležitá vec je podpora. To sa ťa chcem spýtať, ako si to mala ty s manželom doma, lebo povedzme si úprimne, ste na západe, rodina na východe, máš malú dcerku. Ako to bolo s tvojim manželom? On bol automatická podpora, že ti povedal, chod do toho, ja sa o všetko postaram. Alebo predchádzala tomu nejaká debata, nejaké usmernenie, že si mu musela dať najavo, že je to pre mňa dôležité, toto od teba požadujem, nič viac a tak ďalej. To je prvá vec, ktorú sa ťa chcem spýtať. A druhá vec, ktorú sa ťa chcem spýtať, či si zažila aj také tie, nie že hejty, ale naozaj nepríjemné situácie kvôli tomu, že robíš network marketing s tvojimi možno známymi, možno ľuďmi, ktorí si myslí sa dlho nevidela, že aké boli tam ohlasy. Lebo ono to znie všetko také, že super. Ja dneska chcem zabrdávať aj do tém, ktoré nie sú až tak super, tak poďme na to. Podporu som mala od začiatku, keďže môj muž vedel, že mňa to láka, ja som chcela začať, len presne som nemala tú odvahu. A v ten deň, keď som bola na tom, moja líderka robila 29. október taký nábor a ako ti online podnikanie vie zmeniť život, ja som skončila ten Zoom, prišla som do obývačky a som povedala, že ja idem proste robiť naplno. On povedal, že dobre, si pamätám, sme si ešte pripili, že aby sme si to pamätali, že OK, že choď, ja ti držím palce. No, že to bol taký ten prvý, hej. On bol stále môj taký aj, nie že kritik, ja som dala nejaké video vonku, ja som sa stále pýtala, dobre, nedobre, toto by si mohla takto, toto, že on ma ešte tak trošku mi pomáhal v tom. No ale prišli aj momenty, kedy sme sa možno nezhodli, kedy povedal, že už som veľa na telefóne, alebo že teraz toto a hento a ja som mu to proste musela vysvetliť, že OK, ty ideš na 9 hodín do práce, ty prídeš domov, ten telefón, ty vypínaš, ty nemáš už tú robotu. Ja, môj pracovný nástroj je telefón a jednoducho proste ja nemám tú pracovnú dobu takú, že by som si vedela povedať, no od tej a do tej, tým, že ja som to minule čítala, že vlastne, že človek má 5 talentov a takých hlavných a ja čo hneď mne napadlo, že ja mám taký ten multitasking talent, že ja viem robiť strašne veľa vecí naraz. A hlavne som sa to aj naučila, keď som doma a presne 24/7 moja hlava ide a z modu mami prepínam do modu práce, z modu práce do domácnosti a moja hlava ide celý deň a vlastne moja hlava vypína, keď idem spať. Čiže ja som mu to veľakrát musela vrať, že dobre, lenže ja pracujem, popri tom robím toto, potom toto, že proste tiež potrebujem svoj ten priestor a on to proste rýchlo pochopil, lebo videl, že aj rastiem a že sa to dá, že sa snažím, tak mi v tom nechal ten priestor a teraz už sme úplne zosúladení, hej, že proste on príde z práce, on hneď bere málu, že nie je to také, že no, ale tak ja som bol v práci a teraz ja chcem mať kľud, hej, že proste, a on hovoril mi veľakrát, že dakedy sa mi nechce, ale proste vidím, že ty potrebuješ, tak idem. Hej, Áno. že ja mám zase tú podporu veľmi veľkú. Mhm. A ja sa s tým takisto stretávam a potýkam sa s tým, či z týmu tie ženy, hej, nevedia si kvázi tak povedať, Mhm. že ja pracujem, ja tu Áno. niečo budujem. Lebo tie ženy, mám taký pocit, alebo tí muži, ako keby mali, že tá žena, keď zrazu porastie,
tak bude nezávislá a mňa už potrebovať nebude, lenže proste za mňa, keď ten vzťah je zdravý, a naozaj tam všetci pracujeme, pomáhame a tak ďalej, lebo na tom vzťahu treba pracovať, tak ja si myslím, že ten partner to musí pochopiť. Hej? Áno, Že nemusí to, že nemá to byť len mama taká obetovateľka, ktorá obetuje áno, všetko, ale proste áno. naozaj, že pracuje pre tú rodinu, nielen pre seba. Hej? Ja Takže ti do toho, ja ti do toho Radka vojdem aj skrz toho, že momentálne ja som začala aj mieriť svoj profil týmto smerom, pretože úplne som o tomto presvedčená, že je to také moje poslanie. Ukazovať ženám, že žena bez peňazí je naozaj, bohužiaľ, v podstate tá obeť v tej rodine, lebo v podstate je v pozícii, nepáči sa ti, tam sú dvere, ale odídeš s holou riťou, deti proste nedostaneš, Boh vie, kde budete bývať, takže proste ona je nútená častokrát dostávať pri manželovi z finančného dôvodu. A to bol vždycky aj môj cieľ, neostávať s mojim manželom preto, že ma vydržiava, alebo preto, že nemám inú možnosť, ale preto, že reálne ja s ním chcem byť. áno, Reálne nám to klape, reálne je tam iskra, lebo my sme, keď sme sa dali dokopy s mojim manželom, my sme si povedali, že my nechceme byť ani moji rodičia, ani jeho rodičia, my si chceme tvoriť vlastnú cestu podľa našich pravidiel a budeme naozaj chceme byť spolu tak, aby to obidvom dávalo zmysel. A tie ženy naozaj častokrát, a to si ani neuvedomujú, čo dávajú deťom potom do tých hlav, že ak mamka nemá čas ísť cvičiť, ak mamka má kilečka navyše a vyhovára sa na to 24/7, ak mamka proste je frustrovaná a pozera životy iných ľudí, ak mamka je proste vždycky 24/7 pre to dieťa tam, tak vlastne tam sa netvorí ani to zdravé prostredie. Čiže za mňa to, že ty si sa rozhodla, že aj ty máš nejakú životnú púť, budeš pre tú dcéru obrovským vzorom, pretože ona rozumie, že aj ona si môže plniť sny, že ani ona nemusí byť otrok domácnosti, že aj ona si môže povedať, že toto sa mi páči, toto sa mi nepáči, že je to naozaj zdravý vzťah. Ľudia áno. nás akože nazývajú častokrát karieristkami, častokrát a kde si nechala dcéru a tak ďalej, ale proste tá dcéra, tiež mám dcéru jak ty, takže tá Áno. dcéra akože ani neumrie a úprimne poviem, ja som si to teraz uvedomila, že ja som vlastne takto budovala vzťah manžela a dcéry, vlastne nevedome, lebo častokrát manžel bol s ňou, keď som bola na Zoome. Moja dcéra má úplne rovnocenný vzťah k nemu a ku mne. Kdežto keď viem, že keby som nepracovala popri tom, ona by bola na mne nacapená, mamička, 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 niekto iný a ona má tak rovnocenný vzťah ku mne a k nemu, že vlastne sa to tam budovalo. Ty nám povedz, prosím ťa, Rádka, lebo ja o tebe viem aj to, že ty za ten rok, čo si vlastne v network marketingovej spoločnosti si strašne veľa pocestovala. Prosím ťa, povedz, bol to plán, alebo sa to nejak vyvinulo, lebo čo ja viem, ty si bola vlastne na dvoch tripoch s firmou, ty si bola vlastne na konferencii, v Bratislave si prednášala, kde sme vlastne boli spolu. Ty si bola na gala večeri. Povedz, ako to prebiehalo vlastne, lebo odísť do Turecka No. bez malej, to muselo byť záhu. Ja som si Turecko, Istanbul, tým, že tam máme výrobu a chodí sa tam každý rok, ja som si to tak trošku aj manifestovala, že to by som chcela zažiť ako prvé. Hej, ten začiatok, kde sa všetko vyrába, to srdce tej výroby. A tam som išla v maji, vlastne dcera mala rok a pol. A to bolo tiež také, že naozaj ten mindset už bol veľmi upravený a napríklad predtým ešte v novembrom, ja by som to už neurobila, proste nenechala by som ju. Tým, že som ešte aj dojčila, hej, tak to bolo také, ale môj muž mi povedal, choď. A ja keď som toto počula, tak som proste išla. My sme sa na to nastavili, mesiac sme na to mali, aby som ju nejako inak nastavila na nejaké iné mliečko. Čiže ja som proste išla tam. Tam som pochopila naozaj hodnoty tej firmy a že som správne. A neplánovane, čo som ani nevedela, že niečo sa mi také stane vôbec, že som pocestovala do Ameriky na Miami v septembri, hej. To bolo úplne, že takisto, hej, je to ďaleko, je to týždeň, Pane Bože. Ja som si potom tak povedala, keď som sa vrátila, že ja som bola ochotná nechať všetko tu doma a odísť. To bolo najťažšie pre mňa, hej, proste tam nič iné, len to, že mala jedno z druhým, ale zase mi povedal muž, choď, nevieš, kedy bude taká možnosť. Nebola si v Amerike, dáme to, neboj sa, proste. A tiež som mala ten pokoj, tiež som odišla s pokojom, bolo to niečo úžasné, že jednoducho firma mi vlastne za moju prácu ma odmenila takýmto tripom na Miami Beach, hej, to
Proste mali sme tam veľkú konferenciu, boli tam, že ikony našej firmy, dokonca jedna venezuelsko-kolumbijská herečka, ktorá robí pre túto firmu, že naozaj pokorné ženy a ja som toto zažila. A naozaj sa len utvrdzujem každým tým tripom, že proste naozaj som vo firme, ktorej sa necítim ako číslo, ale ako naozaj člen. A že dáva veľmi veľa tým ambasádorom, veľa možností. Bola som ešte na gala v rámci našej centrálnej Európy, kde som bola oceňovaná a bola som na pódiu, kedy som Wow. asi 3 roky sledovala ženy, ktoré s tými šekmi stáli na tom pódiu a proste ja som tam stála tiež. Išiel tam so mnou aj môj muž, lebo mali sme takú možnosť, čiže o to viac to bolo pre mňa také magic, lebo proste stál pod tým pódium, natáčal ma, proste videla som, že má slzy v očiach, že ja som mala slzy v očiach, hej, že bolo fakt to také emotívne, že naozaj aj včera, keď sme sa stretli s kamošmi, tak kamoška mi vravela, že hej, že ľudia vidia len ten šek, ale oni nevidia, čo je za tým šekom. Že áno, proste veľa, veľa práce, ale o tom to proste je, hej. Takže tak, a ešte v januári ma čaká Madrid, Mhm. a tam máme celosvetovú konferenciu. No a uvidíme, čo ďalej, čo život prinesie, aké to bude, ale teším sa na všetko, lebo vlastne ja už mám tým žien a už pracujeme aj na kvalifikácia nám začala na business trip do Istanbulu, taký, aký som ja Mhm. mala minulý, teda ten rok. Teraz začína, teda bude v apríli, takže ja už pracujem na tom s mojimi ženami, aby oni zažili to isté, ten istý pocit, ako som zažila ja, pretože si to zaslúžia a naozaj na tom pracujú. Takže Wow. už to robím takto, že nechcem ísť sama. Proste ja som povedala, že ja som bola sama ten rok a proste budúci a ďalšie proste chcem už ísť len s tými ženami. Takže, Wow. takže Ešte tak no. poviem, že keď máte nejaké otázky na Rádku, prosím, píšte do komentára otázočky, ak nejaké vyzniknú. Pozriem sa. Napíšte nám takisto aj MLM, ak tiež takisto robíte network marketing do komentára. Som veľmi zvedavá. Kľudne toto video vyzdieľajte aj medzi vašich známych. Teraz sa chcem opýtať vlastne Radky. Išlo ti to automaticky samo, že si vedela robiť network marketing, lebo pre teba network marketing bola nová vec. Nikdy predtým si to nerobila. S čím si sa možno na začiatku ty potýkala? Lebo viem, že ty si, neviem, koľko si mala aj sledujúcich na tom Instagrame. 450 a uzamknutý profil. 450 sledujúcich, zamknutý profil a ty si sa rozhodla nasledovať tvoju líderku, ktorá mala 20 000, hej, followerov. Tak mi povedz, ako toto prebiehalo. No, ona to aj sama vravela, že za tie roky, čo ona sa stretla s tými ženami, tak takéto menšie účty mali stabilnejšie tie, vlastne boli stabilnejšie ako tie také vyššie. Hej, celkovo proste aj tie napríklad influencerky, tak oni to berú ako jednorazovú spoluprácu, hej, že proste tam oni si myslia, že ale to proste je o tej konzistentnosti a presne ja som vravela, že ja viem, do čoho idem, že nemám teraz neviem koľko ľudí, ale že ja idem tých ľudí proste nejako hľadať. Alebo Mhm, teda, aby oni, ja som skôr za to, aby oni za mnou chodili na ten mhm, profil. Preto som sa začala zameriavať naozaj na ten atraktívny marketing. mhm, Tým, že ja som študovala marketing, ja som študovala podnikanie, čiže ja vlastne som študovala to, čo robím, len vlastne teóriu. A ja som išla do tej praxe s tým, že mala som tú líderku, bola mi tou oporou, tou opornou barličkou, ale stále ten líder je 50% a 50% je ten druhý človek. Čiže naozaj hľadala som tú inšpiráciu všade okolo seba. Tým, že mám rada proste tvoriť ten content, ja robím aj UGC proste spolupráce, čiže ja som akože v tomto som aj sa musela učiť, ale už som v tom bola viac menej doma. Ale uh, snažila som sa nejako proste zaujať tých ľudí, hej, lebo proste je toho veľa. A to áno. bolo ťažké. A preto, veď my sme sa prvýkrát stretli v decembri, ja som začala v novembri a v decembri mňa tam líderka pozvala teda na také koncoročné posedenie, čo bolo tiež pre mňa také wow, lebo bola som tam len mesiac, lenže ja som za ten prvý mesiac, tým, že to bol taký silný, hneď preskočila 3 platené pozície, hej, že Mhm. ja som už mala nejaký ten výsledok, ona ma tam pozvala, bolo tam asi 15 žien a ty si tam mala mentoring, ty si tam vlastne mala taký offline
meeting vlastne z úspešného lídra, nie? Mhm. Ten polročný, čo ste mali. No a mňa si tak strašne zaujala, že ja som hneď po skončení prišla za tebou, že ja chcem ísť na ten úspešný líder na celý rok. Pre mňa, ako mamu, ktorá bola len na rodičaku, lebo k tomu sa ešte vrátim, že nikdy som neznašala som pocit byť na niekom závislá. Mhm. Ja aj keď som chodila na výšku, ja som nechcela peniaze od rodičov, ja som chodila na brigádu. Ja keď som s mužom, ja som nikdy si ešte od neho nevypýtala nejaké peniaze. Nie to proste, ja chcem sama. Mhm. OK, máme spoločné nejaké tieto veci, zaplatí jeden, druhý a Mhm. tak ďalej, OK, ale proste presne ja som aj toto začala robiť kvôli tomu, že ja nechcem byť na nikom závislá, ja chcem mať svoje peniaze a Mhm. svoje niečo si budovať. No a vlastne ja som tedy bola na tom rodičaku, mala som nejaké úspory a tak ďalej, no a ja som platila vlastne za celý ročný a pre mňa to tiež také bolo, že fú, že to bolo dosť a tak a že ja neviem a ja som to zaplatila a potom som tak chodila, že bože, že Radka, že predtým by si nikdy do seba toľko neinvestovala, hej, že proste, že ty musíš makať, že proste ideme do toho naplno sama so sebou, ja som mala toľko rozhovorov a, a proste išla som, lebo tak si ma zaujala na tom mentoringu, že som si povedala, že ja keď chcem raz sa učiť, tak ja potrebujem sa naozaj od niekoho učiť a tým, že máš za sebou fakt, že veľmi veľa klientov spokojných, bola si v networku, hej, že to nie je, že niekto to študoval a nič nerobila, zrazu ide, a hej, proste ty si mala aj brutálne výsledky, všetko. A ja som si povedala, že sa chcem učiť presne od tých najlepších a začala som ten ročný mentoring, ktorý sme skončili v decembri a vlastne idem na ďalší. Hej, že proste mne sa tá hlava tak úplne, že ja som to potrebovala. Pomedzi tú robotu ja som potrebovala si zapnúť tvoj Zoom a potrebovala som počuť tvoje slova. A hoci niekedy, hej, s malou to sa nedalo, ja som väčšinou nebola na kamere, ale ja som celý čas počúvala a ja som sa niekedy v archíve vracala a proste ja som potrebovala počuť možno nejaký taký aha moment. Veľakrát som mala taký, že aha, že fakt. A proste išla som to robiť. Hej, že, že podľa mňa každý, kto pracuje alebo buduje si niečo, potrebuje mať ešte tú takú jednu stranu, kde sa učí a počúva toho nejakého mentora, aby ho naviedol, lebo keď nie, tak to je buď pomalé a je to ťažké. Hej, proste nie je to až také, ale teda mne to veľmi pomohlo. Radka, prosím ťa, povedz nám, lebo veľa ľudí tým, že ten celoročný úspešný líder, vy ste boli špeciálna skupinka moja, lebo sme Mhm. boli spolu celý rok, prechádzali sme si všetky kroky, boli ste pomiešaní z rôznych networkov ľudia. Veľa ľudí má takú akože, že z iných networkov a o čom sa budeme baviť a nebudú ma chcieť preťahnuť do firmy, nebudem vedieť byť sám sebou. Možno majú takéto nejaké obavy, tak prosím ťa, povedz mi ty, lebo ja, ako vaše spätné väzby na konci ma skoro rozplakali. Vy ste tak krásne slovami, ako adresovali. Vy ste boli naozaj jedna úžasná skupina ľudí, aj kvôli tomu práve, že ste boli z iných súdkov a vy navzájom, čo ste dokázali si odozdávať na tých zoomoch, tak mňa tie zoomy tak bavili. Vy ste ma veľakrát nepustili k slovu, No, ako to to hovorím chcela úprimne. Vy povedať, ste hej. boli najukecanejšia skupina, ako Hej. som v živote mala. Tak povedz mi, ako si to ty vnímala. No ja som s tým absolútne problém nemala, práve že ja som bola nadšená, pretože som vedela, alebo teda vedela som si vypočuť, lebo my sme si aj navzájom názory hovorili, alebo teda spätné väzby, že nielen od teba, ale aj vlastne od tých druhých lídrov. Takže ja som bola, akože veľa som si aj od nich vzala. Hej, že napríklad aj ako oni fungujú, ako to oni robia, lebo proste ten princíp networku je rovnaký, hej, len proste je to iná firma. A veľa som si aj od nich vzala, čiže ja to absolútne neľutujem a teším sa, že zase spoznám niekoho nového, hej, lebo proste na tom mieste sa zišli ľudia, ktorí chcú na sebe pracovať. A tých je naozaj málo. Naozaj, že rovnaký mindset s tým človekom máme a mohli sme si povedať aj tú najzraniteľnejšiu vec. Proste ten človek vás pochopil. Takže že to naozaj bolo také prínosné. Ako ja by som sa toho vôbec nebala, pretože sa viete veľa naučiť. Hej? Aj od tých druhých ľudí. Takže ja som to skôr brala ako takú inšpiráciu, ako nejakú takú demotiváciu, alebo neviem.
Mne sa veľmi Takže páčilo, že vy ste sa tam už tak poznali, že ako keby raz mal jeden slabý moment, hej, že a robím tie sa tak aj kroky povzbudzovali proste, presne. že no a mne to napríklad hej, niekto sa prihlásil a že ja neviem a zrazu, no my sme sa prekrikovali a to tak nemôžeš a toto a hneď proste energia už 100 a ďakujem vám veľmi pekne, a to, že fakt to bolo také Áno. podporujúce, že nebolo to len také, že všetci čakali, čo ty povieš, ale že málo kedy si sa niekedy aj dostala k slovu. Že Živka, že aj ja som tu. Takže za mňa to bolo veľmi výživný rok, aj v tomto, že sme si veľmi veľa aj pomohli navzájom. Tak, a ešte jednu vec som povedať, že aj ty si sa podľa mňa veľmi posunula ako líderka. Je to aj tým, že keď, príklad poviem, že aj kým sa obklopujeme, ľudia si to neuvedomujú, ale keď som sama, ktorá má zámer budovať obchod a priťahujem možno takých začiatočníkov, ktorým stále ja musím napravovať mindset, ja ich musím osmerňovať, ja ich musím motivovať, ja, tak je dobré, ak ten líder je ako keby v tom obklopený podobnými ľuďmi, ako je on sám, lídrami, lebo naozaj u teba som to videla, že na začiatku a na konci úplne iná osoba, čo sa týka aj ako lídra. Ty si naozaj na začiatku začínala pomaly, že sama a zákazníci. Aj koľkokrát, čo sme si nahrali hlasovky, že Ivka, mám toto, mám také baby, čo s nimi, ako usmerniť, toto sa mi stalo. A toto je podľa mňa veľmi, veľmi dôležité, pretože predávať je niečo trošku iné ako viesť ľudí. Ty to ako vnímáš vlastne to vedenie? Čo je pre teba ťažšie? Je ťažšie pre teba predávať produkt alebo viesť ľudí? Asi viesť ľudí, lebo každý je iný. Každý má cieľ iný. Každý má iné tempo. A proste takto ukorigovať normálne tie šnúry niekedy je veľmi ťažké, lebo ja som presne zo začiatku bola taká, že áno, ja som pripravená na tým, všetko poďme, lenže nemala som také tie ženy, ktoré mali ten hnací motor ako ja. Mhm. A ja som si veľakrát hovorila, že ja chcem aspoň 20 radiek, ako som ja. A chcem tu takú kópiu, že proste, áno, mám ten drive, proste idem a ja som zo začiatku proste mala také ženy, ktoré ako keby čakali na moje kroky Mhm. a ja som mala pocit, že som chcela za nich viac ako Mhm. oni. A Mhm. potom som si proste povedala, že to tak nejde, že proste to vy musíte chcieť. A potom som mala tak prirodzene proste prišli tie ženy, že ja som nijak netlačila, ja som nikdy nikomu nepovedala, že a musíš a toto a poďme a neviem čo. Proste ja som povedala, že ako keby ja stále dám také uvedomenie na začiatku, že uvedom si, prečo to začínaš robiť. Že ja nedávam servítku pred ústa, naozaj, že ja naozaj poviem, že tu treba robiť. A proste tam akože iná cesta nevedie. Žiadne. Ale zase ja som mala také ženy, že oni aj keď nerobili, oni boli potichu, sa stiahli. Že nemala som ešte takú skúsenosť že so ženou, Mhm. aby mi hovorila, že no a toto a hento a nejaká nespokojná. Takže naozaj ono to je tak, že čo vyžaruješ, to priťahuješ. Aj zákazničky. To veľmi veľa robí. Aj to, že sme priemerom 5 ľudí, tiež to veľa robí. Takže naozaj, aj keď si sa predtým pýtala, že niekto či nemal nejakú bulbu, nejakú narážku na network a tak, nie. Ja naozaj som nemala nikoho, ktorý, keď som začala robiť, ja som to naozaj čakala, ale neprišlo to. Že nikto mi nepovedal, že network a zás a tá firma a toto a hento. Vôbec. Lebo ja som už tak sebavedomo vystupovala, lebo ja som vedela, čo je to za firmu. Ešte úplne nie, že všetko, ale ja som si proste tak stála za tým a, a možno by to so mnou zamávalo pred rokom, Mhm. ale teraz by so mnou nič nezamávalo. Proste mohol by mi hoci kto čo hovoriť. Ja viem, čo do toho dávam, ja viem, čo som si ja vypracovala a že ma to stalo proste veľa času, veľa energie, veľa prekonávania sa, lebo niekto si myslí, že porobí 3 dní a 2 týždne len háro camping a potom, že vlastne, že nič. Tak si bola 2 týždne, hej, že proste to tak nefunguje. Takže ja aj tú moju dceru beriem ako motiváciu, nejakú prekážku. Mhm. Naozaj, že ja sa snažím výjsť na každú stranu, už niekedy si tak hovorím, že dúfam, že to tempo mi bude držať dlho, lebo niekedy naozaj to aj Je to časovo náročné. nedávam, Áno. ale proste všetko sa dá, keď sa chce.
Proste tam Áno, neexistuje u mňa výhovorka. Neexistuje. Lebo toľko vecí som prekonala, že toto, keď mi niekto povie, výhovorka je to pre mňa. áno, Tam proste, keď ideš makať, makáme. A nie, že pauza, hen to tam. Takže tie ženy proste potom prišli a proste chceli. A naozaj som vravela, že hoci čo by sa stalo, aj keby niekto skončil, ja by som skončila, alebo to je jedno, ostanú mi naozaj priateľstva, lebo je to o vzťahoch. áno. Naozaj, že mám tam ženy, ktoré sme si tak blízke už, že, že by som ich, neviem, či niekde tak stretla. Radka, Vieš. stáva sa ti, že ti niekto napíše sám od seba, že chce vedieť viac o tom, čo robíš, alebo že chce vedieť viac o produktoch? Stáva sa ti to už teraz? Áno, áno, lebo mne sa stalo aj napríklad 7 mesiacov som to robila, na 7 mesiac mi napísala žena, že chce niečo vyskúšať a sledovala ma 7 mesiacov. Mm. 7 mesiacov. A ja si tak hovorím, že bože, až teraz, ale presne, to každý ten človek, ako ja, ako keby sa presviečal celý čas. Áno. Nemám, Mm. tak už keď toľko hovoríš, no ja ti napíšem. Čiže, Áno. čiže hej, same od seba. Hej, oni napíšu, že sledujú ma dlho a cez tu a tu ma sledujú a že teda chceli by vedieť viac a ja sa veľmi poteším. Naozaj ja si vážim každú jednu a snažím sa naozaj s každým vychádzať, takže uh, fakt je to také, že áno, píšu mi aj baby, ktoré ma možno už aj dlho sledujú, ja ich neregistrujem a oni potom mi napíšu, tak sa fakt že veľmi teším. Super. Radka, máme tu aj takých ľudí, ktorí sú na čísla. Veľmi. Akože, že všetko pekne hovoríte, devčatá, ale povedzte nejaký výsledok. Keď si ty tak spätne predstavíš, že kde si bola v decembri minulého roka, kde si teraz, myslím tým nejaké priemerné príjmy, narastol ti ten príjem oproti minulomu roku? Ak áno, koľkonásobne, keď to tak zhodnotíš? 10 až 12 násobne, keď nie Wow. 15. Wow. Záleží aký mesiac, ale hej, no. Wow. Začala som naozaj v malých číslach, hej, že 100 eur a naozaj potom to išlo. A nevzdala som sa, lebo presne veľa ľudí 3 mesiace a toto má byť výplata. Mhm. Presne. Len ja som vedela, že mne to stále hovorila líderka Radka. Zasádzaš semienka. Mhm. Ty sa musíš o nich starať a potom vyklíči tá kvetina, hej, Áno. že veľa ľudí tam zlyháva pri tom zasadení a tak a staraní sa ľudia nechcú, ľudia nevidia výsledky, lenže ja som proste vytrvala, ja som vedela, že to príde a vlastne ja som sa za 9 mesiacov stala tou riaditeľkou na tej som sa dostala na tú líderskú pozíciu, to vravím, že som 9 mesiacov, že som si vynosila farmáci dieťa, som si ho porodila, takže Taký pôrod. no, porod, takže A ešte jedna otázka, Radka. Cítiš, že priťahuješ kvalitnejšie ženy teraz momentálne, ako si na začiatku? áno, lebo ja už som sebavedomejšia viac. A viac proste aj vidia tie ženy, že ja už som niečo dokázala, že vidia to a proste už idú s tým takým viac menej chtičom väčším, ako keď na začiatku, že lebo tak v podstate ja som začala v novembri a som v januári dávala biznis príležitosť. Mhm. Hej, že ja už som mala nejaké zákazničky a som si povedala, že dobre, tak postupne idem, že aj ten tým. No, že tam to ešte nefungovalo, proste asi som ani ja nebola pripravená na to. Mhm. Áno. A, a potom postupne už keď ja som niečo zažila, niečo som aj ja už mala za sebou, tak už to proste prišlo potom a hej, a sú tie ženy, ako stále sa nájdu nejaké také, ktoré naozaj tu majú, že skúsiť Mhm. v To hlave, bude vždy. Mm. áno, ale sú také, ktoré naozaj vidím, že chcú a proste už je to len o nich, hej, že či Áno. vytrvajú, ale ja vravím, že ten líder je také zrkadlo, aj ty si to vravela, že stať sa lídrom to je záväzok na roky. Áno. A naozaj je to záväzok, lebo proste ja im ukazujem aj tú cestu, hej. Jasné, že aj oni majú mať svoje to prečo, aj všetko, hej. Ale tiež proste ja idem tým vzorom. Čiže tam je Áno. to už je taká reťazová reakcia. Tak, a ešte by som rada povedala to, že teraz sa vráťme k tej sume, ktorú si teraz povedala príklad. Že ľudia si neuvedomujú, že network marketing je liaheň na násobné príjmy, na lifestyle, na naozaj
Vytvorenie si život podľa vlastných predstav, ale pozor, nie pre každého, pretože každý môže začať, každý sa môže zaregistrovať, každý môže nakúpiť, ale nie každý bude mať 12-násobné príjmy. Nie každý bude mať 20-násobné príjmy. Prečo? Lebo to proste po ceste niekde vzdá, zistí, že ja neviem, dá si nejaké prekážky v hlave a tak ďalej. A to, že ty si vlastne konzistentne, pravidelne bola videná, to, že ty si sa otvorila cudzím ľuďom, že si otvorila profil. To, že si zdolávala tie námietky, ktoré mali tí ľudia v hlavách na tom profile. To, že si zdieľala svoj príbeh. To, že si bola inšpiráciou. To, že si ukazovala, že sa to dá. To, že si kombinovala naozaj rôzne typy obsahov, že tým ľuďom sa spojilo to puzzle, tak toto je vlastne ten odraz toho, že teraz priťahuješ kvalitnejších ľudí. A teraz akože nie som veštkňa Teodora a neviem predpovedať tvoju budúcnosť, ale ja si vždycky tak hovorím aj sama pre seba, že budem tu a dôvod, pretože ja to proste nikdy nezdám, proste, že ja vidím, že ty budeš mať vlastné riaditeľky, nie že ty si riaditeľko, ty si to už potvrdila, ty si to už dokázala, ty vieš, že to vieš. Keby sa čokoľvek stalo, postaváš to na novo, vôbec sa nebojím, pretože s tým mindsetom, tým, ako si sa posunula, tým tvojim postojom, tým, ako si sa vzdelávala, pracovala na sebe, ty by si znova dala riaditeľku, keby čokoľvek. Ale teraz ide presne o to, posunúť to ďalej a mať tie riaditeľky a ja som si istá, že ty tie 4 riaditeľky budeš mať 100%, pretože keď sa nevzdáš a keď po ceste, ja to volám, že nevyhoríš alebo nezhejtuješ samu seba, že si nedáš dostatočne veľa dôvodov, prečo nie. A tu sa chcem dostať ešte k jednej veci. Prečo častokrát to ľudia vyhoria? Prečo častokrát to ľudia vzdajú? Volá sa to konkrétne v tej psychológii, sa to volá, že robíš vlastne minusový obchod. To znamená, ak príliš dlho robíš minusový obchod v zmysle snažím sa, obetujem tomu čas, obetujem tomu energiu, vzdelávam sa, večer, keď všetci spia, ja proste makám, robím, pripravujem, plánujem a dlhodobo nevidíš žiadne výsledky, dlhodobo, tak ten človek proste si už hovorí, že čokoľvek urobím, aj tak to nebude mať zmysel. Naozaj získa taký pocit, že čokoľvek urobím, zmysel to mať nebude. A tu by som chcela povedať, že v tomto momente vašho podnikania, kedy nemáte výsledky, cítite, že potrebujete sa posúvať, nemáte tie správne návody, podľa mňa naozaj je oveľa jednoduchšie najať si nejakého mentora, ktorý je, s ktorým ste stotožnení s jeho energiou, dáva vám zmysel a tak ďalej. Vôbec nie je hanba prísť a povedať, potrebujem viesť, lebo aj líder potrebuje viesť a ja som bola vedená na začiatku, potom som ďalej viedla, pretože ak dlho robíme minusové obchody, ak dlho nemáme tie správne návody, ak nemáme nikoho, kto by, aj líder častokrát povie dve vety, ktoré tomu človeku okamžite napravia mindset, vráti sa späť, alebo mu skráti cestu, alebo mu ukáže, ako to nerobiť, tak jednoducho to stojí za to a neostávajte proste v tom minusovom obchode do kolečka, lebo každého to potom časom naozaj akože... Aj prestane baviť, ale stále ja si myslím, že každý by mal mať tú opornú barličku, o Áno, ktorú sa treba oprieť a poradiť, hej, lebo tie situácie proste nastanú všelijaké, ale niekedy je dobre fakt počuť aj tú druhú stranu a si tak uvedomiť, že možno chcela som tak a ona má asi pravdu, že fakt to je tak. Že tak. možno sa neskrývať za tým, že ja všetko, ale Áno, nechať si aj poradiť, lebo ty si mi veľmi akože potvárala oči, ty si mi veľmi vyformovala sebavedomie. Aj na tom beauty summite, čo som vlastne bola, čo si ma pozvala, mali sme tam vlastne náš stánok, tak bolo to také, bola som aj na pódiu, hej, proste také veci ja som ten rok dokázala urobiť, že pred rokom by toto Radka nikdy v živote neurobila. Ani na tento Zoom by sa neprihlásila Radka. Fakt, akože to je taký pokrok, že ale zase ja som to aj cítila stále ja, či základná škola, či stredná škola, Radka urobila toto, Radka tento program, že ja som stále inklinovala k tým ľuďom a nejako viesť niečo, organizovať. áno. Len som nevedela, kedy a kde a s kým. A proste mne toto Wow. tak otvorilo oči, ja neviem, proste akože tak sa cítim taká slobodnejšia, taká... a nehanbím sa za to. A to nie je aj to sebavedomie, lebo veľa ľudí to nevie tak, alebo si to možno tak inak vysvetlí, že to nie je o tom, že čo som, to som, ale že ja som niečo dokázala, poď ja ti to ukážem. Áno, Poď. presne. Ja nikdy ani nikoho nepohodnocujem, ani nič, proste ani nesúdim, ani nič. Nechceš, OK, ale nesťažuj sa. Áno, Chceš, poď.
Áno. pôjde ti to ukážem, ja nemám problém. Hej, že naozaj to je... A častokrát, ešte poviem k tomu toľko, že častokrát si človek myslí, že robí všetko. Koľkokrát som konzultovala aj s mojimi ľuďmi v network marketingu. Hovorím, že poďme sa pozrieť na to napríklad, prečo stagnuješ a tak ďalej. A oni mali pocit, že však ja všetko robím. Lenže mentor je tu na to, aby ti zasvietil na tú slabú stránku a povedal, toto robíš a ty si povieš, aha, tak toto nerobím. OK, tak možno toto je tá jedna presne vec, ktorá ti tam má zapadnúť, aby proste zrazu ten výsledok prišiel. A veľakrát my si myslíme, ja sama to tak mám, že potrebujem tretieho človeka, aby mi zvedomil veci. Lebo my robíme veci podvedome. My ani nevieme a naozaj, ja poviem, že veľa ľudí ani nevie, že je v role obete. Hej, že oni večer si sadnú k tomu počítaču, idú robiť, ale už majú toto v hlave. No ja sa tu musím proste reálne teraz drbkať s tými ľuďmi. Všetci spia, tu dieťa mám, no mám ja toto zapotreby, mám ja toto zapotreby. No s týmto postojom, nastavením hlavy, proste to ďaleko nezajde, lebo človek sa tak ako keby poľutuje sám, že on má pocit, že je obyť svojho vlastného života a proste opak je pravdou. To, že ty si to pekne povedala, že ty si mala tie schopnosti a network marketing ti otvoril vlastne možnosti, kde ich môžeš reálne využívať, kde sa v nich môžeš rozvíjať, kde môžeš podporovať proste to svoje myslenie ešte do väčších výšok, kde môžeš druhým ľuďom ukazovať, že sa to dá. A to je vlastne taká tá vnútorná vďačnosť, že ja som tu dobre. A tiež to, čo sa učíme v mojom mentoringu, že človek potrebuje mať naplnených vlastne 5 pohárov viery, vieru v seba, vieru v to, čo robí, vieru vo firmu, vieru v produkty a vieru v tým, v ktorom sa nachádza. A toto vlastne my upevňujeme, lebo keď človek z toho vypadne, teraz poviem úplný príklad, že Radka by sa rozhodla, že on je obeť, že už nebude teraz investovať čas do svojho podnikania, že nebude chodiť na podujatia ich firmy, že nebude v komunikácii s jej líderkou, žiadny mentoring ona nejde robiť a bude len doma robiť storky a čakať, že nákupí niekto, dlho to nebude trvať a príde o riaditeľskú pozíciu. A presne o tom toto je. Že my si vedome vyberáme vlastne prostredie, v ktorom sa nachádzame a buď naozaj človek sa upevňuje v tom, že je správne, alebo naopak je v role obete a hovorí si, prečo nie je na to typ, prečo sa mu to nedarí, prečo je zlé, že musí obetovať toľko času. Áno. Máš niečo na koniec? Čo by si chcela tým ľuďom ešte odkázať, poradiť v rámci ich podnikania? No, ja by som možno len odkázala, alebo tak nejak povedala, že proste nech sa neboja robiť to, čo ich baví a naozaj rozvíjať sa v tom. Nech si dovolia veriť si. Proste naozaj to je tak základné, taký ten, lebo aj ty si na tom Beauty Summite vravela, že tie ženy sa tak podhodnocujú. Tak proste veľa dokážeme my ženy, naozaj strašne veľa vecí. Aj tak si povieme, že proste, no, aj tak som nič nedokázala, aj tak som nič nespravila a pritom toľko veľa, len kebyže sme si to zapisovali a na konci dňa sme si to prečítali, tak si povieme, že fúha, No. hej, že proste dovoliť si, veriť si, proste ísť si za svojím, proste nejak, lebo ja som si tak uvedomila, že ten život je tak krátky na to, aby som, naozaj som si tak vďačná, že to uvedomenie prišlo teraz a že neprišlo to v 40-ke, 50-ke, kedy som si povedala, že fú, tak teraz už je asi neskoro, a aby som si naozaj na tej smrteľnej posteli povedala, že som žila. Mhm. Naozaj, že som žila a že som sa rozvíjala a ten mindset je naozaj taký, ja som aj na Vianoce podostávala knihy, hej, čo akože ja predtým vôbec. Takže aj sestra proste tu mám takú jednu, lebo ja stále hovorím o tom prečo. A Mhm. ona ju takže začať otázkou prečo. Hej? Mhm. Je, že staňte sa lídrom, ktorých druhý inšpiruje myslieť a konať a inšpirovať tých ľudí a rásť proste. Takže asi len toľko proste, že nech si každý robí to, čo ho baví a nech sa vzdeláva, lebo je to veľmi dôležité. Tak a hlavne aj tak vedome sa rozhodnite, s kým budete tráviť čas. Pretože ľudia si ani neuvedomujú a budeme sa tomu venovať v ročnom mentoringu. Veľmi veľa sa budeme baviť o mindsete, o priťahovaní si peňazí, o naplňaní potrieb ľudí, o cieľovej skupine, o atraktívnom marketingu, ako to nerobiť ako roku 1990, ako nerobiť otravný marketing, ako budovať vzťahy, ako budovať seba, ako budovať tými. Proste veľa sa o tom budeme baviť, ale jednu vec chcem povedať, že tým, že my vlastne zažijeme nejakú negatívnu situáciu v živote a každý ju zažije to, ako nepoznám človeka, ktorý nezažije niečo neočakávané negatívne vo svojom živote. Len tu je to presne o tom, že ako sa my nastavíme. Že či sa nastavíme tak, že
Poviem to teraz všetkým susedom, hej, že sa mi to stalo. Volám hneď mame, idem sa posťažovať ďalším trom ľuďom, pretože každým jedným razom, čo to rozprávame, sa v podstate nám to prehráva v hlave znova a znova a znova. Čiže ak my rozvíjame negatívne témy dokola, v kuse sa sťažujeme, že nemáme peniaze, že nemáme ľudí v týme, že sa nám nedarí, že sa nevieme nájsť a non-stop si hovoríme tento príbeh, tak ten príbeh vlastne žijeme. Ak sa rozhodneme, že OK, stala sa sračka, tu máme, neviem, defekt, dobre, bude ma to stať 300 eur, dobre, už sa stalo, už to neodčiním, ani nevrátim nič, poriešim, čo treba, ale nepotrebujem ďalší rozvíjať od toho debatu, prečo sa mi to stalo, prečo práve mne, prečo teraz, keď nemám peniaze, proste ľudia si žijú tie príbehy v tých negatívnych príbehoch. To je veľmi, veľmi zlé. A my sa budeme práve učiť aj v tom ročnom mentoringu, to je naozaj, by som povedala, najintenzívnejší mentoring, aký som kedy robila. Práve preto, že je to škola, je to ročná škola, budeme sa baviť veľa o mindsete, veľa o vnútorných monológoch, ktoré tí ľudia si rozprávajú. Veria tomu, potom zrazu nemajú energiu ísť tvoriť, nemajú energiu začať, nemajú sebavedomie urobiť liveko. Prečo? Lebo tie vnútorné rozhovory, to vnútorné nastavenie je zlé od podstaty, ako je. Čiže ja hovorím, že ten ročný mentoring nezmení človeku len biznis, ale zmení človeka ako takého, zlepší mu vzťahy, zlepší mu pohľad na seba, zlepší mu pohľad na podnikanie, naučí ho, že že není život, že buď biznis alebo rodina, ale že vlastne ono to je puzzle. Ono je to celé, je to puzzle. Lebo ja keď som spokojná mama, ktorá si žije život, aký si vysnívala, ideme niekde na výlet a tečú mi slzy, že som si splnila svoj sen a moje dieťa vidí, že si plním ten môj sen a vidí, že aj ono si môže plniť svoj sen a ja to vidím na našej cerke, že uh, proste išla na gymnastiku, ale ona do toho dávala 120%. Zrazu si už všimla trenérka, je v reprezentačnom týme, má trikrát také dlhé tréningy, lebo proste trénerka v nej niečo uvidela. Prečo? Lebo to dieťa vidí, že aj my s manželom dávame do toho, čo robíme 120%. Že manžel neprestal cvičiť, keď sa nám narodila dcéra. On chodí 5 krát do týždňa cvičiť. O 5 ráno vstáva. Ja takisto sa venujem podnikaniu, že cestujeme, že neexistuje niečo, že nedá sa, nemáme na to peniaze, nemáme na to čas, nevyhovárame sa a to dieťa to proste nasáva. A ja som naozaj veľmi rada, že aj ty, Radka, si mamina, ktorá dáva príklad, nielen, verím, že nie len tvojej dcere, nie len, že manžel je na teba pyšný, ale verím, že inšpiruješ veľké množstvo žien. Ja ti želám, aby naozaj si našla presne takých ľudí do týmu, ako si ty sama, na rovnakej frekvencii. Ja sa osobne teším aj na našu ročnú spoluprácu v škole atraktívneho network marketingu aj s tvojimi už následovníčkami, babami, ktoré budú takisto riaditeľky ako si ty, minimálne. A chcela by som ti zaželať ešte veľa úspechov. Užívaj ešte do konca roka rodinku, Vianočné sviatky a v novom roku sa vidíme, naštartujeme ten rok 2026. Ďakujem krásne za pozvanie a tebe takisto prajem všetko dobré a teším sa na ročný mentoring, lebo bude to pecka. Teším sa aj ja. Ďakujem všetkým za rozhovor. Rádke za rozhovor, vám za pozornosť. Ahojte, papa. Ahojte.